Ja som Andrej a vítajte pri mojom prvom vlogu a pri ďalšom videu. A dávajte lajky, odbery prosím aj na tie prvé dve videá. Neviem, či ste videli iba jedno alebo aj druhé. To neviem, je to na vás. Odberajte, lajkujte. A palec dole škaredy, to nedávajte nikdy. Ale to není to, čo som sa chcel dneska s vami. Nie dneska s vami, ale spýtať sa vás. Či by ste mi mohli dať váš Facebook a ja vám dám môj do popisu a vy mi dáte do komentárov. Čiže ja na ten Facebook budem dávať svoje videá a na Facebooku vyjdú videá skôr než na YouTube. Prečo? Preto, lebo že by ste videli skôr videá, než vyjdú na YouTube. A prečo? Že by ste nemuseli čakať 3 dní, kým sa to narendruje, ale narendruje sa to na Facebook, sa to narendruje za 5 minút a vidíte to video oveľa skôr. A dúfam, že to netočím nadarmo, že pozeráte moje videá, všetko. A že by vás zaujímalo, kde bývam, nepoviem to, ale až trošku inokedy, keď budete viac lajkovať videá a viac odoberať. Čiže ja sa pre dnešok s vami lúčim a čaute.